Vítajte na výstave CES. Tento rok tu bolo 150 000 návštevníkov a treba povedať, že občas sa medzi nimi nedalo ani poriadne prechádzať. Estrihom sa dostávame na tlačovú konferenciu spoločnosti Samsung. Na začiatku sme boli svedkami zopakovania najlepších Samsung produktov. V roku 2014 to boli hodinky Gear S. Na začiatku roka 2015 však Samsung ukázal Portable SSD T1, čo je SSD disk vo veľkosti kreditnej karty, mimoriadne ľahký a tenký, pričom má úžasnú kapacitu 1 TB. Ďalšou témou bola UHD Aliancia. Je to združenie viacerých výrobcov UHD televízorov, hollywoodských štúdií a amerických TV distribútorov s cieľom dosiahnuť presné zobrazenie obrazu v rozlíšení 4K na televízoroch tak, ako ich zamýšľali ich tvorcovia. A toto je prvý SUHD televízor s označením Samsung ES9500. Vyznačuje sa vysokým kontrastom, nerobí mu problém zobrazenie nočného ohňostroja, čo je mimoriadne náročný obraz. Tento televízor má pritom uhlopriečku až 88 palcov, je energeticky úsporný a má garantovanú vernosť farieb. Zmenou prešiel aj systém Smart Hub. Chrbticou tohto systému v roku 2015 je operačný systém Tizen. Smart Hub sa stal jednoduchý na ovládanie a je veľmi rýchly. Podporovaný je aj systém Second TV, teda obraz z iného TV kanála si môžete zobraziť na tablete. Pri sledovaní športových udalostí sa na tablete zdajú zobraziť ďalšie podrobnosti o nej, ako sú súpisky hráčov, štatistiky a podobne. K obsahu pristupujú aj hry, novinkou je podpora PlayStation Now, teda streamovanie hier z tejto konzoly priamo na televízore. Nasledovné predstavenie patrilo novým všesmerovým reproduktorom. Bežné reproduktory totiž šíria zvuk plošne a sú tak zamerané napríklad len na jedného poslucháča. Reproduktory dvojité VAM 7500 a 6500 však šíria zvuk tak, ako žiarovka svetlo. Zvuk z nových reproduktorov teda rovnakou mierou zaplní celú miestnosť. K tomu patrí aj nová aplikácia Multiroom App 2.0. Hlavnými predstaveniami na tlačovke Samsungu tak boli televízory SUHD, UHD Aliancia, operačný systém Tizen a nové reproduktory. K tomu ešte pripočítajte predstavenie modernej výbavy do kuchyne aj spolu so špeciálnym tabletom pre šéfkuchárov. Tu na stánku spoločnosti Samsung sa predstavujú dve zásadné veci. Jednak sú to televízory, ktoré sa označujú SUHD, to znamená mimoriadne vysoká kvalita obrazu, 4K televízory, 88 palcový displej sme videli ako najväčší zatiaľ vyrobený. A druhá vec sú internet veci, to znamená vzájomne prepojené jednotlivé veci domácnosti tak, aby ste mohli mať maximálny zážitok domácnosti. Môžete mať napríklad alarm prepojený, môžete mať prepojené auto, pokiaľ ide o elektrické auto, takisto viete zobraziť si kamerou údaje, čo všetko je u vás v domácnosti. Ak vám niekto klepe na dvere, môžete vidieť, kto to je a pustiť ho dovnútra. Jednoducho internet vecí ako vzájomná inteligentná domácnosť prichádzajú. Toto všetko sa ukazuje na stánku spoločnosti Samsung. Prechádzame plynulo k téme internetu vecí, ktorej sa venovala kľúčová prednáška šéfa firmy Samsung Electronics. Pozrime sa teda, čo to znamená vlastne internet vecí. Vychádzajme z každodennej reality. Hneď ako príde ráno, ozve sa váš mobilný telefón a to v čase vhodnom na vaše zobudenie. Následne sa do toho pripojí nový reproduktor, ktorý začne prehrávať príjemnú hudbu. Tá vás jemne zobudí a zároveň sa naštartuje aj televízor. Na ňom sú údaje napríklad o počasí, váš denný program a tiež dôležité správy. Televízor automaticky zastaví prehrávanie filmu, ak stanete z pohovky a znova sa začne prehrávanie, ak sa posadíte pred televízor. Rovnako svetlá sa prispôsobia tomu, aby ste mohli nerušene sledovať film. Hudba, ktorá sa prehráva cez slúchadlá, sa po vstupe do miestnosti automaticky začne prehrávať cez reproduktory. Niečo podobné je aj na príklade virtuálnej vinárne. Using the Vivino app that connects to the wine cellar, you can view and manage your wine collection. With our wine cellar system, you can locate any wine with ease. Aj displeje si budete môcť poskladať do jedného celku a to sa vyplatí hlavne pri monitoroch pre komerčnú prezentáciu. Tie potom dokážu rozpoznať konkrétnu osobu a pripraviť pre ňu prezentáciu, ktorá je prispôsobená jej preferenciám. Podstatné je, že toto nie je rozprávka o budúcnosti, toto sú produkty, ktoré reálne existujú a takto dokážu spolu fungovať už onedlho. All of this is possible. It's ready for you. Šéf spoločnosti Samsung Electronics predniesol na prednáške sľub, že pripravované komponenty a zariadenia či celá platforma pre internet vecí od spoločnosti Samsung bude otvorená pre všetkých. Budú sa tak teda použiť napríklad kamery od Netgear, žiarovky Philips Hue na inteligentné osvetlenie, Honeywell pre termostaty, Chamberlain na otváranie garážových dverí a množstvo ďalších partnerov. Plus many other partners. And of course,
Tie tu všetky značky spolupracujú so Samsung zariadeniami. Ďalším príkladom internetu vecí je inteligentný náramok. Ten dokáže zistiť, ako ste na tom so spánkom a pomôže predísť zdravotným problémom. Navyše, dokáže vám aj odporučiť, aký program by ste mali sledovať, aby ste spali lepšie a zdravšie. Ďalšie zariadenie typu internetu vecí od spoločnosti Samsung sa vkladá pod matrac a presne zisťuje, ako sa pohybujete počas noci, keď spíte, a kedy je teda ten správny čas na vaše zobudenie. Všetky informácie máte k dispozícii na smartfóne. And shows them on my smartphone. Another clever little feature. It senses the best time for me to wake up based on my sleep pattern. Pomocou internetu vecí dokážete riadiť napríklad aj výsadbu vidiča podľa objednávok od vinární a priniesť taký typ vína, o ktorý je najväčší záujem. Snímače zabudované v klobúku a v okuliároch dokážu monitorovať ľudské zdravie. To pomôže vyhnúť sa situáciám, keď sa cítite zle, ale neviete, z čoho to vlastne máte. To easily monitor their brain health and thereby prevent life-threatening situations. Môže teda nastať situácia, že po vás príde záchranka, hoci ste ju sami vôbec nevolali. Monitorované údaje potom pomôžu lekárom pri stanovení diagnózy. Internet vecí sa výrazne dotkne aj monitorovania automobilov, teda predovšetkým elektromobilov. Prichádzajú totiž autá, ktoré sa dajú ovládať bez vodiča. Ľahko sa dá monitorovať aj stav celého auta. Drivers can have the benefit of controlling their cars and easily checking its condition. And by connecting the car to... Veľká perspektíva je v prepojení auta, zariadení do domácnosti, servisu a poisťovacích spoločností. Ide o úplne nový typ biznisu, keď zariadenia a služby komunikujú medzi sebou. By expanding and connecting industries together. Na prezentácii sme videli aj prepojenie hodiniek Gear S a elektromobilu BMW i8. Môžete si tak na diaľku skontrolovať stav nabitia batérií, poslať adresu ako nový cieľ pre navigáciu priamo do vozidla. Otvorenie alebo zatvorenie dverí či okien aktivuje kúrenie alebo chladenie kabíny. Send a new address as a new destination to your BMW. Open or close the doors. Activate the heating or cooling. All by remote control. Intermodal routing combines public transport. Navyše si môžete zostaviť kombinovanú trasu, keď využívate na dopravu nielen auto, ale aj mestskú dopravu. This is today. What is coming up tomorrow? No a tu je vrcholná časť prezentácie spolupráce spoločnosti Samsung a BMW. Autonómne auto, ktoré sa samo pohybuje v podzemnej garáži a na zavolanie vás príde vyzdvihnúť. Je to výsledok práce viacerých firiem a budúcnosť aut je v prepojení na internet, v cloude a v ovládaní na diaľku. As enablers of a bright automotive future.